Dnes si ukážeme aplikáciu materiálu Grimany. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Dekorfond. Ak máme podklad suchý a pripravený, môžeme si naniesť vrstvu Grimany. Materiál obsahuje vlásočnice, čiže si ich viete rozniesť podľa ľubovoľného štýlu. Materiál nezabudnite poriadne rozotrieť do všetkých strán, pretože vám môže byť vidno Dekorfond a to tam samozrejme nechceme. Dekoratívnu farbu máme hotovú, bolo to jednoduché a rýchle. Grimany je metalizovaná dekoratívna farba, ktorá premieňa steny, drevo aj nábytok na dizajnové prvky. Mení sa od jemného pololesku až po žiarivý lesk v závislosti od svetla. Aplikuje sa štecom alebo hladítkom v jednej až dvoch vrstvách na podklad Dekorfond.